Ahojte, volám sa Matej, toto je môj biznis partner Lukáš a spolu s našim tímom sme vytvorili aplikáciu Room Assistant, ktorá prináša hotelovým hosťom nový rozmer v komunikácii a objednávkach práve hotelových služieb. Vďaka našej aplikácii už nebude problém si objednať akúkoľvek hotelovú službu alebo službu okolia jednoducho zo svojej hotelovej izby cez svoj mobilný telefón alebo tablet. Od masáže, wellnessu až po výlet na hrad vás takto delia len 3 kliky. Po dôkladnej analýze trhu sme zistili, že naša aplikácia naozaj má šancu uspieť a práve preto si myslíme, že práve my sme podnikateľský nápad roka 2014.